Vitajte pri sledovaní 24. tohtoročného magazínu DTV. V Devínskej sme slávili hody. Sviatok posvetenia kostola, sviatok zoslania Ducha Svätého. Hoci bol náš kostol postavený už v čase chorvátskej kolonizácie okolo roku 1580, jeho vnútrajšok bol zasvetený Duchu Svätému od 18. storočia. Hodovú nedeľu oslávili novovešťania spoločne. Najskôr dopoludne v kostole, popoludní potom na festivale Slovenskej národnej piesne. Svetodušné sviatky, známe aj ako Turice, sú po Vianocia a Veľké noci tretie najvýznamnejšie sviatky cirkevného roka. Sú spomienkou na udalosť, keď Ježišových učeníkov naplnil Duch Svätý. Zjavili sa im ohnivé jazyky a na každom z nich jeden spočinul. Oni potom začali hovoriť rôznymi jazykmi. A hoci hovorili rôznymi jazykmi, predsa porozumeli kázni apoštola Petra. Svetú omšu celebrovali páni farári v červenom rúchu. Červená farba je takým symbolom ohňa, myslím si, a práve aj to je takým prejavom Ducha Svätého. Na Turice prišiel v podobe ohnivých jazykov, takže preto aj červená farba liturgická má sprítomňovať alebo znázorňovať práve túto silu Ducha Svätého. Prečo Pán Ježiš poslal Ducha Svätého, prečo ten spravil tak, že mohol on ostať, hej, na čo je ten duch? A ja som to trošku takým prirovnal, že to je ako keď rodičia vychovávajú svoje deti, že ten otec alebo mama celý čas by mohli všetko robiť za to svoje dieťa, ale robia to tak, že to dieťa vychovávajú, učia ho to robiť, hej. A toto možno je niečo práve takéto, že Pán Ježiš, áno, tu mohol zostať a mohol ďalej robiť veci. Ale on povedal, aj v Evanjeliu to máme, že máme sa modliť, máme prosiť a že naozaj dokážeme robiť aj väčšie veci, ako robil on. A na to nám zoslal toho Ducha Svätého. Každý z nás už sme dostali nejaké základy ducha, hej? Máme nejaké schopnosti, máme nejaké dary a je to o tom, že človek sa snaží ich rozvíjať. Preto je ten svet taký pestrofarebný. To je to vanutie Ducha Svätého, že on nevanie rovnako, hej? Že nie každý máme rovnako, každý sme iný. On dáva tú pestrosť do života. Správca farnosti v Devínskej Novej Vsi pozval svojho priateľa Mariana Béra, aby bola pre veriacich táto nedeľa iná, aby sa im prihovoril niekto iný, aby cítili výnimočnosť sviatku posvetenia nášho kostola. Ono je to veľmi zaujímavé zisťovať a počúvať tieto príbehy, že prečo bolo vybraté to, ktoré patrocínium kostola, teda patrón kostola. Mal som rôzne stretnutia s ľuďmi, ktorí hovorili, že treba hlavne pri tých mladších kostoloch, že prečo bolo vybrané patrocínium to a to. Tu v Devínskej Novej Vsi neviem, prečo bol vybratý práve Duch Svätý za patróna kostola, lebo je to, ako som sa dočítal, tak v polovici 18. storočia sa spomína, teda, že vnútrajšok kostola je zasvetený Duchu Svätému. Ale za akých okolností a prečo práve k Duchu Svätému, to som nezistil, ale sú na to rôzne také, bude nejaká veľká úcta práve v danej lokalite, kde sa kostol postavil, tomu ktorému svätému, alebo Pane Márii, ktorým ho potom zasvetia. Sú rôzne na to metódy a neviem, prečo tu v Devínskej Novej si teda k tomuto prišlo, ale je to veľký dar. Sväté písmo chápe Ducha Svätého ako tvorivú silu života, ktorá neustále oživuje osobu, slovo a dielo Ježiša Krista. Slávnosti zoslania Ducha Svätého budú navždy pripomínať vyvrcholenie činnosti Pána Ježiša Krista počas jeho pozemského života.